Centrum voľného času Handlová a základná organizácia Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny Andrea Kmeťa pripravili aj v tomto roku výstavu Ekotrch. Na 28. ročníku mohli záujemcovia obdivovať výpestky záhradkárov, chrobáky, motýle, minerály, ľudovou umeleckú tvorbu a iné zaujímavosti. Novinkou boli umelecké výtvory, ktoré vyrobila sama príroda z čelieho vosku za asistencie handlovského ľudového umelca Janka Procnera. Ďalšou novinkou bola výstava stolových lámp hodín a iných doplnkov do domácnosti, ktoré vyrobil Robert Šebek recikláciou nepotrebných kovových súčiastok, dreva, fliaž a iných materiálov.